Vo štvrtok 7. mája, ako zvyčajne po záverečnom zvonení na konci vyučovania, utichol ruch na takmer všetkých holíckych školách. Na základnej škole na Bernolákovej však bolo v tento deň až do neskorého podvečera nezvyčajne živo. Žiaci s učiteľmi privítali návštevníkov na podujatí nazvanom Noc vedy. V súčasnej dobe zaznamenávame slabý záujem žiakov o prírodovedné predmety. To je takým hlavným dôvodom usporiadať dnešnú akciu. A ďalším takým impulzom pre usporiadanie dnešnej akcie je, že už asi 5 rokov sa zúčastňujeme v Bratislave podobného podujatia s názvom Noc výskumníkov. A zaujal nás, učiteľov, aj našich žiakov natoľko, že sme sa rozhodli si to urobiť, túto vec na našej škole, pretože máme šikovných žiakov. Chceme týmto žiakov pritiahnuť o vedu a prírodné vedy a ukázať im, že sa týchto predmetov, ako je chémia, biológia, matematika, fyzika, vôbec nemusia báť. Takou hybnou silou alebo organizátorkou dnešnej noci vedy je naša pani učiteľka chémie Katka Štrbová, ktorá sa v tejto oblasti veľmi angažuje, žiakov pripravuje na chemické olympiády, robí v škole projektové dni, organizuje tu rôzne akcie a vlastne jej nápad to bol a my sme to spolu dali na papier a dali sme dokopy tým učiteľov a žiakov, ktorí sú v tejto akcii napomocní. Jedným z cieľov podujatia bolo tiež spopularizovať atraktívnym spôsobom poznatky prírodných vied a ukázať, aký fascinujúci môže byť svet vedy. Naši návštevníci dnešného podujatia o 5. a 7. hodine uvidia chemickú show. Všetci sme na to zvedaví. Ďalej môžu si ručne vyrobiť papier. To je taká novinka z recyklovaného papieru. Ďalej je tu stánok finančnej gramotnosti. Žiaci si môžu zmerať svoje sily v telocvični. V úlohe vedcov sa predstavilo 66 žiakov, ktorí si s pomocou učiteľov pripravili vedecké stánky. V nich prezentovali návštevníkom svoje vedomosti a poodhalili tajomstvá vedy. Vlastne náš projekt bol morská voda ako alternatívny zdroj energie a na našom stanovisku sme vlastne ukazovali, ako sme si sami zostavili, autíčko také poháňané na morskú vodu, ktoré vlastne fungovalo na princípe toho, že sme mali morskú vodu priamo z mora, to už sme zohnali. A to sme potom spojili cez káble a dali sme tam ešte hliník a meď, aby sme to mohli nejak centralizovať, ktoré sme potom dávali. Používali sme, ako môžete vidieť za mnou, používali sme vlastne formy nalad, kde sme vlastne dávali časti mede a hlinené klince. A tak sme to vlastne chceli sprovozniť. A funguje to? To auto akoby malo fungovať, pretože aj ako je za mnou vidieť sme vlastne rozsvietili LED diódy s tým, čo sa nám vlastne vyrobilo toľko voltov, koľko sme potrebovali. Bohužiaľ to auto nemáme v súčasnosti, pretože nejaká ľudská chyba sa stala na tomto pracovisku, ale v praxi aj teórii by to malo fungovať. Vedecká noc ponúkla veľa nevšedných zážitkov. Návštevníci okrem iného mohli vidieť chemickú show so zaujímavými pokusmi, aktivity s elektrinou, jednoduché fyzikálne pokusy, či dokonca výrobu mydla. U nás sa vyrábalo mydlo z hydroxidu sodného a bravčovej masti, ktoré sme dávali, zmiešali sme hydroxid sodný s destilovanou vodou a bravčovú masť sme nechali roztopiť. A keď sme ju roztopili, tak sme tam pridali olivový olej a keď sme merali tú teplotu a keď mali rovnakú teplotu, tak sme ich zmiešali dohromady. Miešali sme to varechou najprv, potom sme to miešali ponorným mixérom. Keď už to suhlo, tak sme pridávali rôzne vône a dávali sme to do formy. Keď to stuhlo, tak sme to vybrali a začali sme to baliť. Dá sa s takto vyrobeným mydlom umývať? No hej, ale len ruky. Toto je z hydroxidu sodného, takže to nie je vhodné pre deti do 5 rokov a pre deti do podkošky. Návštevníci podujatia si počas Noci vedy mohli za prítomnosti odborníkov preveriť aj svoju finančnú gramotnosť. Nielen tí menší si v telocvični vyskúšali, ako sú na tom s fyzickou zdatnosťou,
a sami si mohli zhotoviť originálny papier z recyklovaného materiálu. Nápad vyrobiť si vlastný papier sme dostali po návšteve papierničky. Celý proces výroby sme videli a na základe toho sme si vyrobili tento svoj domáco vyrobený papier. Papier obyčajný sme si natrhali na vlastne kúsky, ktoré sme zmiešali s vodou, rozmixovali. Vyrobili sme také na sieťky, do ktorých sme to vlastne dali, vyklopili, zažehlili a už vznikol ten náš papier. Noc vedy prilákala viac ako 400 návštevníkov. Okrem pamätného listu si každý z nich odnášal určite aj mnoho nevšedných zážitkov. Zaujalo vás niečo obzvlášť viac než to ostatné, povedzme? No, tieto veci tu na tie dúhy a tá voda, vlastne to mlieko, ako sa to tam tie farby miešajú, rozpúšťajú. Aj tie chemické pokusy boli zaujímavé, hlavne chlapci boli vtipní. Tak najviac mňa oslovilo to, že vnúčka mi povedala, aby som sa došiel podívať na to show. Tak som sa došiel pozrieť, prešiel som všetky miestnosti. Najviac sa ma ľúbilo, jak nám ukázali tú technickú vyspielosť tých mladých. Mne sa páčilo najviacej všetko. Všetko, ale predsa len niečo sa ti páčilo viacej? Mne sa páčilo ale všetko. Úplne všetko, bol si spokojný? Akurát najviac aj chemická show, ale aj jak sme vyrábiali plastelinu. Chemická show, ako tam robili oheň. A ako sa tu vyrábala plastelina. Nečakaný záujem i pozitívne ohlasy návštevníkov boli pre organizátorov, žiakov i učiteľov tou najlepšou odmenou. Noc vedy sa tak možno dočká svojho pokračovania. Určite, ak bude záujem zo strany verejnosti a našich žiakov, tak určite budeme takéto podobné akcie organizovať aj v budúcnosti.